Ale teda pred sebou posledný piatý deň a ideme teraz po našej zmene v plánoch. Ideme pozrieť teda Veronu. Teraz do mesta. Je tu dneska super počko. Bude tak pod mrakom, čiže není ani úplne vôbec teplé, úplne príjemne. Fajný vetrik pofukuje, takže celkom sa tešíme a uvidíme, ako bude vyzerať mesto cez deň, až ho trošku pochodíme a príde tomu včerečku. Takže, see ya! Ahojte, hlasím sa vám už domov, doradili sme už teda do Bratislavy z Verony. A po ceste už sme nič netočili, lebo už sme to ťahali domov, lebo už no, si toho aj celkom dosť po celých tých všetkých dňoch. Takže sme rovno ťahali čiaru, nejakých tých necelých 800 km sme dali za nejakých 8 hodín tuším, čiže celkom fajn. A už sme teda šťastlivo doma, zdraví, spokojní, unavení, plný zážitkov. A tak, prešli sme 2500 km, nachodili okolo nejakých 70 km asi. Celkom fajn, kopec zážitkov, ktoré nám nikto nezoberie. Je to taký zvláštny pocit teraz sa vrátiť, akože si to bolo pár dní, ale je to také zvláštne, akože v dobrom zvláštne, že byť teraz doma a po tom všetkom. Takže teraz človek bude chvíľku spomínať, ako bolo, čo všetko, ale bolo to super. Únavné, ale super, určite. Fakt odporúčam. Určite, kto takto cestoval, tak poznáte ten pocit, kto nie, tak ťažko to opísať. Treba to zažiť. Je to veľmi také uvoľňujúce, oslobodzujúce, že proste fakt v dnešnej dobe človek nemá hranice a hranice si určuje sám a kde si ich postaví, ak si vytvorí, tak tam budú. Čiže je to fakt o tom iba. A aby som ešte nezabudol, tak Miško, díky ti moc, za ktoré sme takéto niečo spáchali a spúchali a vymysleli a dali dokopy. Ďakujem ti len pekne za spoločnosť, za plánovanie, za cestu a za všetko, no. Bolo to super a bolo to pecka. Konečne sme dali niečo takéto prvýkrát dokopy po x krát, čo sme sa dohadovali a plánovali, takže super, veľmi sa z toho teším. Takže díky moc, Braško. Ďakujem, ak si pozrel všetky videá zo všetkých našich dní, z každého jedného tripu. Dúfam, že sa aspoň ako tak páčili. A bolo to niečo také, čo som si prvýkrát ja skúsil takéto takýto viacej dní dať dokopy a skúsať také nejaké travelogové veci v takomto ponímaní. A určite sa dali tie veci robiť o mnoho lepšie, aj kvalitnejšie, ktoré zistím teraz sám, keď to budem spracovávať, ale tak v rámci možnosti dúfam, že to bolo OK. A ešte plánujem spraviť jedno také showreelové video, kde budú čisto iba zábery, také skúsim vypichnúť tie najlepšie, čo sa nám podarilo zachytiť, bez nejakých zbytočných slov, takže ja to sem všetko niekde nalinkujem, aspoň sa pokúsim, nejaké odkazy, takže ak si niečo z toho nevidela, tak to klikaj a dopozeraj. A vidíme sa niekedy na budúce. Majte sa, čauko!